Michala Gašparika a Mira Karhana. Prichádzajú zástupcovia dvoch rozličných generácií, pri tej budeme spomínať najmä na posledný veľký federálny úspech, ktorý na získ Československého pohára z roku 1986. No a pri tej druhej už aj na súčasnosť. Moja taká prvá spomienka bola, keď mama bola v nemocnici na nejakú operáciu, neviem na čo bolo, mal som asi nejakých 6 rokov. Išli sme za mamou nedeľu na návštevu a tam sme počuli strašné vracanie, hej. Otec mi hovorí, Spartak dal gól. Hovorím, jak vieš? Počuješ, ne? Diváci kričia, naplňujú ústa. My sme nevyšli zo stanice, druhýkrát veľký húkot, preskot. Hovorím, to nemôže byť pravda, ne? Vyvedú 2-0. Tak my sme došli za mamou do nemocnice a nakoniec bol konečný výsledok 6-4. Myslím si, že to bolo z Olomouca. To bola asi taká nejaká prvá spomienka, kde hovorím, že behom asi 5 minút, dvakrát taký breskot a úžasné niečo. Ja som hral ľavé krídlo, práve krídlo bolo obsadené, tak ľavé krídlo bol Vykava, bol zranený, tak som tam hral a ten povolnek odtedy už nehral potom. Som ho trošku domotal, ale som sa povedal, že išli cez ľudom 8 na obed, ktorý sme nestíhali, tak sme si dali v školskom bufete, sme si dali pol litra mlieka, varošky, ľudo si dal 3 to bol večer A išlo sa na finále Československého pohára. Ešte toto ohľadom tej stravy Martinovi vždycky hovoril na tréningu. Vždy som s tým hrával, ako tu spomínal, s ním sa nedal prehrať na tréningu, ani v zápase, keď toľko neboli porazení. A hovorí mi, že čo si mal na obed? Ja mu hovorím, vieš čo, v korune som si dal tresky. 15 deko tresky a 5 deko štíplavé. A on mi hovorí, že no to môžeš tak péry drápať. Výhodu, že neboli nejaké veľké očakávania, pretože Spartak mal nejaké dlhodobejšie problémy. Ten prvý ročník sa v podstate zachránil až poslednú kole Humenom. Mali sme aj šťastie, pretože začali chodiť diváci, začal byť plný dom, bolo úplne normálne, že keď sme išli po rozcvičke na obed, tak ľudia stáli pred pokladnami, boli tam 100-metrové rady a potom už keď človek išiel na to ihrisko, tak ako to spomínal pán Švec, že či pán Dobiaš to spomínal z toho Gusaceho kožov, tak to bolo toto isté jednoducho a myslím si, že postupom času sme tých ľudí dokázali pritiahnuť a bolo to nejaké také spojitko, že bola tam taká tá spätná väzba a musím povedať, že kvôli tomu som sa vrátil domov, že jednoducho tí fanúškovia dokázali spierať vynikajúcu atmosféru. Pán Sparta bola ako favorit, ale hovorím, za nami stále celý štadión, neviem, tam bol 8 000, 7 000, 4 000. Viem, že prehrávali sme 1-0, potom z penalty som vyrovnal na 1-1, a v Roslave takisto, to som behom 3 dní z tej skalu vykopal 3 penalty. Tak tú tretiu som rozmýšľal, ako tam mu kopnal. Potom som ho do stredu ráno kopol, a poslednú kopal sa mi zdá Vladovejka, Vladová. Takže potom tá cesta, taký sme titul majstra vyhrali. Oslaviť, na každom motoreste sme stáli. Všetky čipsy sa minuli. Korunky, čo mu všetko sa tam vykúpilo. To sa rozdelšali, kde to bolo pekné spomienky. A vyhrať tedy, či to slovenský pohár nebolo ľahké. Mali sme tam hráča, ktorý stihol cez polčas vyfajčiť 2 cigarety a druhý polčas dá 2 góly. Človek sa ho pýta, počúvaj, kam ty ideš, tréner PC povedal, čo chcel cez polčas, za 5 minút, za 7 minút vybavené. A všetci sme sa pripravovali na ďalší polčas, na druhý polčas a tento vybehne z kabíny a vidím do kotolne. A čo ty máš tie kotolne, počúvaj? Nič, prečo už som mal. Idete tam po zápase, Malborky, zapalovač, a on si tak prefúkol na druhý polčas najlepší hráč na zápase. Nebudeme ho menovať Jaro Týmko, to bol. Je tam tiež také vedomé, ktoré som zabudol. Nova Davide bol vrazený, náš prezident. Tak sme podievali. Keď sme hrali, chodili sa už potom autobusom, skôr sa podievalo lietadlom, ale neskôr šli už autobusom, sa šetrili asi, alebo neviem čo. A tá cesta bola veľa, ja sa tu bol v tom autobuse. Oni bači zakázal, mal asi dobrú prostatu, tak zakázal stáť. A prezident bol trošku slabší v tom. On vypil, tak ja neviem, z tej gule sme došli
do Prahy, alebo tady sme tu chodili na tábor, tak on 10 TDP bez problémov. Teraz čo dali? A my potom zozadu kričali, stojíme. Potom sa nestalo, tak už potom znovu naplnili tých fľašianských. Tak to bolo. Tak mi hovorí, bolo to tam pompalista, keby sa nebol zranil, takisto, jak máš Vec hovorí, si pamätám, jak dneska na tréningu tréner hovorí, daj ešte jeden center. Takže mal dobré hlavičky. Daj ešte jeden národná centera, keď tomu kolenu potom má ešte druhý minister, a on si tomu to pomohol aj sám, neviem, či tu je. Potom to jeho život zostáva, nebol by to niečo. Namiesto narkozy si dal borovičku. Asi to bol veľký talent, veľký futbalista. Piro, jedna z tých najkrajších vecí, ktoré slovenský futbal má, je rivalita Slovana versus Trnava. Neodmysliteľná rivalita, fantastická rivalita. Vieme, že do toho koloritu, tej mysterióznosti tej rivality patrí to, že tu padla tribúna. V marci 1968 v tej prvej majstrovskej sezóne zápas bol skontumovaný v prospech Slovana. Čo pre teba znamenalo hrať za Trnavu proti Slovanu? Ja si myslím, že to ani nemôže byť liga, keď sa nehrá takéto derby. Myslím, že Trnava bola jednu sezónu v druhej lige, Slovan mal problém dostať sa do druhej ligy. 6 rokov prečo? No, takže ja si myslím, že to je asi zápasov, to je niečo podobné, ako keď som bol v Seville. Hrali sme 5 proti FC, to je doslova nenávisť medzi tými klubmi. Myslím si, že tu na to až tak nie je, ale veľa k tomu nechýba. A hlavne teda musím povedať aj po posledných udalostiach, normálne sa musím priznať, že mám doma to CD-čko, ktoré mi fanúškovia naši dali, a keď idem s mladými do školky, tak mali si spievať, počkajte, slovanisti. Mám dcera najmladšia, má 4,5 roka, a dávam tak, keď je slúbim euro alebo 2, tak dokáže zaspievať celú. Ten štadión sa dokončí, tomu verím. A jak ten pán Jarabek hovorí, ja ešte jemu na plece, aby som vyskočil, možno urobí na Fundesu. Tak asi. Ja by som si samozrejme, že všetci túžime po tom novom štadióne, čo bude asi niečo výnimočné na Slovensku, pretože tie štadióny sú v takých stavoch, akých sú. No a samozrejme, titul, všetci snívajú o titule, ale ja si myslím, že kvalita futbalu sa nemusí vyrovnávať s titulmi, ale keď bude znova plný štadión a budú tým chlapcom tlieskať po zápasoch ľudia, tak to bude asi pre to najväčšie ocenenie. Ja si želám, alebo želám ďalším generáciám, aby tých zápasov a takých sezón mali čo najviac. Našimi poslednými